Príjemný dobrý deň Slovensko, želám vám pokojný deň. Zarazilo ma, že Mikuláš Zurinda sa ukazuje na verejnosti a že spolu s Miklošom a bývalými členmi Dzurindovej vlády sa aktivizujú s názormi a s nejakými vyjadreniami na Ukrajinu. Títo ľudia skutočne by nemali choby sa vyjadrovať k téme vojny, aj keď oni veľmi dobre vedia zrejme, čo to vojna je, ktorú aj oni z ich odobrením aktivizovali na území bývalej Jugoslávie v Srbsku, ale skutočne za tieto zločiny by jednoducho Zurinda a nikto podobný sa vyjadrovať na verejnosti nemal. Treba odsúdiť naozaj nedemokratické spôsoby vládnutia a akejkoľvek agresie. Mne sa lúbi a každý, kto ma pozná, vie, že Donald Trump je môj vzor, že Donald Trump Naozaj je pre mňa inšpiráciou a každý má v živote právo legitimne prehodnocovať svoje názory, svoje postoje. A ja si myslím, že aj názor Donalda Trumpa na vojnu na Ukrajine a to, že odsudil agresiu Ruska, je na mieste, že tento názor vyjadril a vyslovil. Pre mňa. Donald Trump je inšpiráciou, názorovým spojencom a nemôžem nič iné, len sdielať jeho názory a jeho myšlienky voči agresii ktorú Rusko rozputalo voči Ukrajine. Samozrejme, Donald Trump je a vždy bude mojou priamou inšpiráciou a budem ho podporovať vo všetkých oblastiach a vo všetkých vyjadreniach a smeroch, ktoré nejakým spôsobom prezentuje. A verím, že Donald Trump sa opätovne stane prezidentom Spojených štátov a detka. Bidena jednoducho pošle niekde už na väčší odpočinok a každý v živote má právo prehodnocovať svoje názory, svoje postoje a keďže toto zásadné vyjadrenie postúpil aj Donald Trump, nemôžem nič iné robiť, len zdieľať jeho názory a jeho postoje.